Toto je jedna z hliníkových vstupných dverí Hermann, ktoré sú dostupné v rôznych štýloch a typoch. Model, na ktorý sa práve pozeráme, je v dvojfarebnom prevedení, ale je dostupná takmer v akejkoľvek farbe. Ukázala by som vám niektoré z bežných funkcií týchto dverí. Ako by ste očakávali, sú izolované, bezpečné a štýlové. Bezpečnosť je prvoradá. Preto dvere Hermann majú viacbodové zamykanie. V tomto prípade, ako môžete vidieť, máme 9 bodov. Všetky dvere sú izolované tuhou polyuretánovou penou, ktorá spolu s tesneniami po stranách a tepelným odľahčením v spodnej časti poskytuje jednu z najnižších tepelných úhodnôt na trhu. A keď zavriem dvere, všimnete si, že panty sú skryté na oboch stranách. A samozrejme, hliníkové vstupné dvere sú tiež dostupné s voliteľnými bočnými elementami, svetlíkmi a markízami. Tieto dvere sú úplne na mieru, takže od rámu cez kľučku až po zasklenie, farbu a bezpečnosť jediný limit je vaša predstavivosť.